Kaviareň už zase reve. Slováci chcú byť v ruskej sfére vplyvu, podliehajú propagande. Vyšiel totiž ďalší prieskum Globseku. V ňom sa tvrdí, že až tretina Poľskej republiky ľudí sa vyjadruje tak, že by jej neprekážalo byť v ruskej sfére vplyvu. A k tomu vychádzajú nejaké nahnevinkané komentáre, že ako teraz musíme znovu zvádzať základný zápas o to, kam civilizačne patríme a podobné nezmysly. Celé je to úplne zbytočný a manipulatívny humbuk. Zmiešavajú sa tu dve veci. Kde sa Slováci naozaj cítia pohodlne a čo hovoria, keď sa ich vyrývačne pýtate. Čo sa príslušnosti k Rusku týka, je to úplne jednoznačné. Na jednej strane veľa Slovákov pociťuje k Rusom, zvlášť bežným Rusom, sympatie. Tie sa vzťahujú k určitému spoločne zdieľanému osudu a skúsenostiam. Mnoho ľudí si mladosť spája s pionérskými tábormi, s vyrastaním v režime sovietskeho typu, s pozeraním Počkaj zajac. Ďalší majú aj bližší vzťah k ruskej kultúre, literatúra, filmy, hudba a vnímajú aj to, že postsovietský priestor si prešiel podobnými otrasmi v 90. rokoch. Mnohí ľudia tu aj tam sa z toho dodnes nespamätali a aj u tých, ktorí sú na tom teraz výrazne lepšie, ostali určité traumy. No a súcitia spolu kvôli tej skúsenosti. Na druhej strane Slováci nechcú patriť do Ruska ani do ruskej sféry vplyvu. Z prieskumov to jednoznačne vyplýva. Z jedného, ktorý som robil, bolo vidno, že takmer žiaden Slovák by nechcel žiť v Rusku. Tvrdili to len menej ako 2%, čo je v rámci štatistickej chyby. A menej ako 10% ľudí by chcelo mať u nás politický režim, aký majú v Rusku. Ale ľuďom sa proste nepáči mnoho vecí, ktoré si zažívajú u nás. Takisto ich znepokojuje všeobecný stav spoločnosti aj v západnej Európe. Rusko vnímajú ako určitú protiváhu politickú aj kultúrnu toho všetkého, čo vôbec nie je nelogické. A vyjadrujú mu určitú podporu. A iste máte určité percento ľudí, nie také veľké, ale veľmi hlasné a aktívne, ktoré úplne doslova opakuje hocičo z ruskej propagandy. A na to, aby ste sa s nimi rozumne porozprávali, ich musíte stretnúť mimo sociálnych sietí. V tom dave je aj kopanie racionality a nie najšťastnejších hodnôt, reakcionárska zbabelosť. A to netreba prehliadať a do budúcna s tým treba pracovať. Ale aj oni, aj väčšina tých ostatných, ktorí odpovedajú v prieskumoch tak, že na to radostne iritovane môže reagovať kaviareň. To robí presne preto. Odpovedajú tak, aby čo najhlasnejšie bolo počuť, že sa im mnoho vecí nepáči. To je všetko. Navyše, kaviareň rada manipuluje pri interpretácii toho, čo ľudia hovoria. Ak kriticky vnímate nielen Rusko, ale aj niektoré štruktúry či aktérov západu, kaviarenská propaganda z vás s radosťou okamžite urobí buď blbca, alebo ruského agenta. Lebo kaviareň sú mentálni dediči normalizátorov. Navyše sú tu v hre aj hĺbšie intelektuálne obmedzenia. Napríklad argument, že Rusi nemôžu mať pravdu, lebo niektoré časti krajiny nemajú základnú infraštruktúru. Proste vyčítajme im, že majú inú históriu ako USA či západná Európa. Vyčítajme im, že sú chudobnejší. Druhý aspekt. Rusi si v 90. rokoch zistili, že sa demokraciu snažili vybudovať veľmi naivným spôsobom. Ako by potvrdil každý lepší sociológ, demokracia západného typu je niečo, za čím je špecifická štruktúra spoločnosti. Nedá sa vybudovať tak, že sa proste povie slobodné voľby a médiá nech si píšu, čo chcú. A takto skúšajú inak. Prechádzajú si autoritárskou, ale modernizačnou fázou. To ale propagandisti napádajú zo špecifických dôvodov. A detinská časť kaviárne tie naivnosti opakuje. Polarizácia pokračuje, kaviareň reve a čuduje sa, že na ňu potom revu naspäť.